V Topolčanoch nedávno vyhlásil Západoslovenský futbalový zväz 11 roka 2011-2012. Ide už o 19. ročník. V meste Piva to bolo prvýkrát. Stretá sa to s mimoriadne veľkým a veľmi pozitívnym ohlasom aj u klubov, ich funkcionárov a samozrejme aj u samotných hráčov, ktorí si svoje miesto v 11 roka, dá sa povedať, vybojovali po korektnom hlasovaní všetkých trénerov najvyššej regionálnej súťaže. Topolčany neboli dejiskom vyhlásenia 11 len náhodou. Topolčany je proste pojem na futbalovej mape, dá sa povedať, pretože z Topolčan pochádza strašne veľa futbalistov, ale ako jeden z hlavných dôvodov bol tohto roku usporiadať toto podujatie. Pridelili Topolčanom z toho dôvodu, že Topolčany oslavujú 100-ročnicu organizovaného futbalu v meste. Výber Topolčian a spomínaná 11 si zmerali sily v zápase na Topolčianskom štadióne. Neodradil ich ani silný dážď. Duel skončil prehrou domáceho manšaftu. Na demonstračnom futbalovom zápase nám pršalo, no ale taký je šport, no proste nemôže vždy svietiť slnko. Neskôr boli futbalisti 11 Západoslovenského futbalového zväzu prijatí aj na radnici. Potom sa už pristúpilo k verejnému predstavovaniu. Dostať sa do tohto tímu nie je jednoduché. Futbalistov vyberajú tréneri klubov. Tréneri jednotlivých klubov majstrovstva regiónu Západ. Trénersko-metodická komisia rozposlala dotazníky jednotlivým trénerom, ktorí sa mali do určitého termínu vyjadriť, a komisia, ktorá vyhodnotila hlasovacie listky, prišla k záveru, že týchto 11 sa opakovalo na viacerých hlasovacích listkoch a preto sú tu. Bol som už aj v minulosti nominovaný, teraz je to po takej dlhšej odmuke, lebo som hrával v Čechách. No a minulý rok sme sa vrátili na Slovensko a momentálne hrávam v Leviciach. Tento úspech vďačím hlavne tímu. Je to ocenenie, samozrejme pre mňa, si to vážim, aj keď už v mojom veku to je také pomaly, že na sklonku kariéry, ako by som povedal. No a som rád, že som takýto úspech dosiahol, ale samozrejme vďačím to aj je to vďaka tímu. Tak ako v mnohých ďalších kluboch, aj v Topolčanoch chýbajú viacerí sponzori. Situácia nie je jednoduchá, nie len v Topolčanoch, aj v ostatných kluboch. Momentálne sme mali také problémy, že aj čo sa týka funkcionárov, nám umrel tajomník. To spôsobilo aj ďalšie problémy, ktoré samozrejme v prípade toho, že by bolo všetko v poriadku, by nenastali. Problém Topolčanov je taký, že sponzorov je málo. V podstate jediný veľký sponzor je mesto Topolčany a ešte pivovary. Futbal je šport číslo 1 na svete. Futbal nie je len MFK Topolčany, ale je to okresný fenomén, celoslovenský, takže som rád, že sme sa ako oblastný futbalovec podielali na tejto spoločensko-kultúrnej akcie. Futbal bude určite aj o 100 rokov. Budeme sa snažiť, aby to napredovalo a nešlo v horších kolajách. Ekonomická situácia dneska futbalom hýbe a sú problémy aj v iných kluboch. Pri tejto príležitosti sa hovorilo aj o športovaní mladej generácie. Primátor by rád videl na športoviskách viac detí. Nie vždy sa však táto predstava zhoduje s predstavami rodičov. Mňa ako tiež bývalého športovca tak mrzí, že veľmi sa zanedbáva výchova mladých športovcov. Nemyslím, že len zo stránky klubov, ale aj rodičia dnes, možno aj z objektívnych dôvodov, nemajú záujem, aby ich deti športovali. Ten šport patrí k výchove človeka, aby sa naučil aj návyky, aby dokázal prekonávať prekážky, sebazaprenie a proste to všetko, čo k športu patrí. A pestoval si psychiku a ďalšie veci, ktoré súvisia so športom. Pre mesto, fanúšikov a futbalistov bolo toto podujatie určite veľkou oslavou.